Čo? Oh. Scout, tu je Paulingová. Povedz mi, že ste dostali ten kufor. Áno, jasné. A nikto vás nevidel. V podstate nikto. Scout, ja som tu teraz. To je vtip. Slečo Paulín, všetkých sme zabili a zobrali sme kufrík. Nie každého, soldier. Nechali ste 7 svetkov. 6. Dobre, len nechajte kufor v bezpečí, okej? Dovidenia, Slečo Paulín. Majte dobrý víkend, Teraz chlapci. opúšťam dodávku. Čau. Dobre, tak... Hej, pani Paulingová, než pôjdete... Scout, čo? Povedz niečo. Ste pravdepodobne zaneprázdnená, čo, tento víkend? Srandovné, že si to povedal. Vypadá to, že budem zakopávať tela celý víkend, aby ste vy neišli do väzenia. Dobre. Máme obidvaja čo robiť. Musím ísť. Veľa ľudí je zanepráznených. Zase sa rozprávaš so zaveseným telefónom, ako vidím. Chod do pekla, spáj. Hej, pozrieme sa na to. Čo to vy dvaja modrovanti zase vymýšľate? Dobrý postreh. Počúvajte, my sme robili nejaké experimenty s teleportérom. Áno, mali by ste sa na toto pozrieť. Wow, vy ste teleportovali chlieb, to sú veľké noviny. Už je to demo späť s pivom. Aha, čo to do čerta je? Rakovina. Všetci viete, čo to znamená, že? My už nemôžeme teleportovať chlieb. Wow, nie tak úplne, soldier. Môžeš teleportovať chleba koľko len chceš, ale platí pre všetkých. Keď je niečo, čo ste chceli spraviť, než, umriete, tak teraz je preto vhodný čas. Ako dlho, kým nás ten nádory zabijú? Pozrime, sad na to. My šaco používame teleportér, povedzme si 6 krát za deň. Krát 4 roky, minus to, že nie sme chlieb. 3 dní áno. My všetci máme 3 dní, kým umrieme. Wow. Čo? Toto je vedro. O môj Bože! Je tu viac. Nie! Sú tam posledné priania nás všetkých. Scout, pozberal si od každého posledné prianie? Jasné. Výborne. Páni, nastavíme si svoje hodinky smrti. Máme 17 hodín života. To pre väčšinu ľudí nič nie je. Ale my nie sme väčšina ľudí. Sme žoldiaci, máme prostriedky a vôľu, aby sme urobili tieto hodiny unikátne. Čas beží, páni. Začneme. Naše prvé prianie je skautové. On nakreslil obrázok, ako ma zrazilo auto. Niečo sa vyžaruje odo mňa. Áno, to má byť smrad, preto zrazilo to auto. Lebo smrti. Áno, vidím. Tu si ma nakreslil, ako mám sexuálny kongres s Eiffelovou väžou. Ako má Eiffelová väža sexuálny kongres so mnou. Obaja z nás reakciujeme po našom styku. Ja plačem a Eiffelová väža smrdí. Snad dal niekto okrem skauta kartu do vedra? Klasický scout. Úžasné. Toto bola veľká strata môjho času. Ty si neprečítal môj... Píše tam, že chceš to vedro? Áno. Uvidíme sa všetci v pekle. Choď preč. Hej, máš chvíľku? Och, Scout, prosím, schoď sa. To bolo vtipné. Inak ja... Počkaj, tak spáj, strkám svoju hlavu cez dvere, aby som ti povedal prepáč.
A je to rýchle. Takže urobil som ozajstné posledné prianie. Chcel by som ísť na rande so slečnou Paulingovou. Ty si hrozný so ženami. Čo? Nie, spáj. Pozri sa na toto. Na toto a na toto a na to tu. Spáj, pozri sa na to všetko. Nie, ja som skvelý so ženami. My obaja máme vedro s kuraťom. Chceš si to rozdať? Ty spáj, ty si skvelý s dámami. Ty vieš, s tými na úrovni, s tými, čo voňajú, vedia čítať a vždycky majú svoje okuliare trošku nakrivo. Ty vieš, s takými, čo by sa na mňa ani nepozreli. A prečo je to tak? Čo si myslíš? No tak, spáj, ja neviem. No, tak to bude tajomstvo, ktoré si vezmeme do našich hrobov. Dovidenia. Počkaj. Dobre, toto nevyjde z tejto miestnosti. Ty si lepší než ja. Dobre? Potrebujem tvoju pomoc. Urobím to pod jednou podmienkou. Povedz to ešte raz. Zbal ma. Teba? Zbal ma. Čože? Spája. Zbal ma! Dobre. OK. Hej ty, kočka? Ja mám vedro kuraťa. Ja nie som jedna z tvojich vedrokuračadiok. Ja som slečna. Ja mám rád svojich mužov nebezpečných, tajomných. Ty chceš byť môj milenec? Zaslúž si to. Finálna otázka. Ty máš večeru o 7. Kedy tam prídeš? O 7 ráno. Prejdem reštiku a preklepnem si zamestnancov. Môžem veriť kuchárovi, ak nie, zabijem ho. Skriem telo, naradím ho svojim týpkom, to skôr ako o 4:30. Nie. Fakt? Nie. Všetko, čo si povedal, je šialené a už nám nezostáva čas. Gratulujem. Si sklamanie. Som sklamanie, že? Áno. Že? Áno. Že? Kde toto smeruje? Ja ti poviem, ja ťa nepotrebujem. Ja to rande zvládnem sám. Sám? Takže prečo si nezoberieš svoje malé sklamanie, nezmotáš si ho a nestrčíš si... Doriti, musím ísť. Naser si. Všetko pripravené? Áno! Zum Beispiel. Do pekla. Si pripravená. Všetko dobre. Slečná Paulingová, aké nečakané prekvapenie. Oni zobrali kufrík, nemusíš sa bať. My toto opravíme. Dostaneme to späť a administratorku o tým nikdy nemusí vedieť. Vy vyzeráte... opila. Gulatá! Nie! Jemná! Krásne. Počkať, ale kufrík je rovno tam. Scout, ty si... Máte prom? Áno. Veci sa majú tak, že... Hej, chlapi, hej, kamoši, počúvajte. Tie nádory sa robia len na chlebe. Nie ani rakovinu. Je to nejaká forma sebavedomého znamienka krásy.
ktorý sa len sformuje v prostredí čistej pšenice. Pozrite sa na toto. Pozrite sa, ako ma to nesnáša. Takže sme v pohode, no dovtedy, kým nikto nebude teleportovať chlieb. Áno. Čo ťa trápi, Soldier? Ja som teleportoval chlieb. Čo? Ty si mi to povedal. Koľko chleba? Ja som robil nič, len teleportoval chlieb pre 3 dní. Kde? Kde si to teleportoval? Scout, ja dostanem 1 deň voľna za rok. A ty si zhodil na toto. Dovidenia. Počkajte, prečo to nepreberieme pri večeri? Čo to do pekla je, toto? Slečna Paulingová, bežte! Teraz, doktor. Myslím si, že toto ide dosť dobre. Teraz choď. Hej, slečna Paulingová, mne je to tak ľúto. Bože, Scout, za čo? Za stlačenie jediného tlačítka, ktoré nemáš stlačiť, máš vôbec dajaký nápad, čo je v tým kufri? Daj mi tvoje hodinky. Áno, presne, kvôli tomu to všetko začalo. Nie, v podstate nie. Haha, ja som teleportoval chlieb. To ma prináša k tomu, že vás mám rád a že by ste sedeli pri... Zatvorte výbuchové dvere! Slečna Paulingová, týchto pár hodín som len chcel... No tak. Bež! Tak nič. Slečna Paulingová, ste v pohode? Nemôžem cítiť nič pod mojim krkom. Bože. Teraz to môžem cítiť. Bože, mne je to tak ľúto, to sa... To bola taká zábava. Vy nezúrite? Ja som bola zúrivá. Môj Bože, si zapol alarm na kufrík a ste mali prom z nejakého dôvodu. Ale tam bola tá príšera a my sme na ňu strieľali a postavila som bombu a si myslím, že mám zlomenú nohu. Urobíme to znovu. Počkať, nie, vlastne budem mŕtvy. Počkať, čo? Dobré správy. My umierame. My budeme žiť navždy. To som nepovedal. Lenže my nie sme naplnení rakovinou. Vďaka Bohu. Takže áno, slečna Paulingová, myslím, že je to rande. No opravdy, toto bol jediný deň voľna. Tento rok ale by si mohol byť so mnou na nejakých pracach. Zajtra budem brúsiť otlačky prstov z mŕtvol. Nie. By si mohol mi pomôcť otrhnúť stoličky z krabic, plný hlav. Ani to nie. No na piatok mám zabiť niekoho, ktorý stlačil alarmové tlačítko na kufor. Ty už budeš na tamty.